Ako môžete získať auto svojich snov? Na akom aute by ste radi jazdili? Aké vozidlo by sa hodilo k vašej osobe? Ak zavriete oči, v akom aute sa vidíte? Pustíte úzdu svojej fantázii, veď Long Life vám pomôže získať auto vašich snov, nech je to kabriolet, sedan alebo hoci aj karavan. Pýtate sa, čo máme pre to urobiť? Ukážeme vám to. Počúvajte pozorne. Predovšetkým sa zaregistrujte do systému Long Life, pretože len aktívni členovia môžu požiadať o kartu Car Club. Počas celého obdobia prenajmu buďte aktívnym členom. Poplatkom 55 € mesačne si ju zabezpečíte a túto sumu môžete minúť na produkty z našej ponuky. V nasledujúcom kroku si vyberte klubovú kartu, aká vám vyhovuje. Štandard alebo Premium. S kartou Štandard si môžete vybrať Opel, Volkswagen alebo Ford už od 350 € mesačne. Klubová karta Premium vás oprávňuje na používanie BMW, Audi alebo Mercedes od 700 € mesačne. Postup žiadosti o dlhodobé používanie aut je nasledovný. Vyplňte a pošlite nám formulár Long Life Car Club spolu so žiadosťou o auto. Ak je požiadavka dostupná, Long Life Car Club vám pošle kalkuláciu vypracovanú svojim partnerom. Ak s kalkuláciou súhlasíte, Long Life Car Club objedná požadované vozidlo. Potom, ako vozidlo príde, Long Life Car Club uzavrie s vami zmluvu o používaní na dobu maximálne 48 mesiacov. A už si aj môžete prevziať svoje vysnívané auto. Zároveň vás chceme požiadať, aby ste dodržali body obsiahnuté v zmluve. Je dôležité, aby ste zvýhodnený poplatok za používanie za každým uhradili do 30. až 31. dňa v mesiaci. Pristupujte k autu šetrne. Nejazdite s ním viac ako 2500 km mesačne. Dodržujte povinné servisné predpisy. Využite aj vy možnosť zľavneného dlhodobého používania auta. Navštívte stránku www.longlifecarclub.com a pozrite si našu aktuálnu ponuku. Dostáva už len jediná otázka. Na akom aute by ste chceli jazdiť vy?